Ničím nerušené sledovanie výhľadu z nového okna, alebo aj tohto programu vám želá slovenský výrobca okien Incon. Naposledy sa vás pýtam, ako ste si zriadili účet v 365 banke? Cez mobil, ale dá sa to aj v pobočke. 365 banka. Banka pre dnešných ľudí. Znovu vás vítam pri sledovaní vedomostného kvízu Riskuj. Poďme na prvé súťažné kolo. Kontinent, na ktorom sa nachádza Sahara. Igor? Afrika. Ja si myslím, že viete, čo máte robiť. Miloslav je naozaj ťažký hráč, tak uvidíme, ako vám to proti nemu pôjde. Riskuj. Dnes o 17:15 na Jojke. S vernostnou kartou Dr. Max Club teraz výhodnejšie. Mukosolvan uľahčuje vykašlievanie, uvoľňuje zahlienenie a zmierňuje kašeľ so zľavou 27%. Osvedčený liek sa oplatí v každej dobe. Ibalgin 400 pomáha pri rôznych typoch bolesti so zľavou 27%. Nenechajte bolesť brániť vám v pohybe a doprajte si úľavu od bolesti s produktmi Voltaren so zľavou 29%. Vernostná karta Dr. Max Club je vždy výhra. Nakúpte aspoň za 20 eur a hrajte o poukážky pre zdravie alebo rodinnú dovolenku. Dr. Max, jednotka v starostlivosti. Nová Toyota CHR. Terno Šupa Kúpa. Tento týždeň maslo Melina za euro 69 centov a Milka čokoláda za 2 eurá a 59 centov. Vyskúšajte aj produkty našej privátnej značky Terka. Super kvalita za výhodnú cenu. Terno. Na kvalite nám veľmi záleží. A že to myslíme naozaj vážne, garantujeme vám, že ak nebudete s tovarom spokojní, vrátime vám peniaze. Máme pre vás šťavnaté pomaranče Bonvia, kilogram iba za euro 29 a cenový šok na sobotu, polotučné trvanlivé mlieko Tami, liter za skvelých 58 centov. Bila, v kvalite sa vyznáme. Horúčka, prechladnutie, bolesti. Trápia vás príznaky chrípky? Je čas užiť Oscilo. Oscilokokcinum pomáha pri liečbe chrípkových stavov. Majte prechladnutie a chrípkové stavy pod kontrolou už pri prvých príznakoch. Buaron. A čo vaše slabé stránky? Zabúda si 10. Babé. Len papáj. Babičky odporúčajú Riso, 10, ktorá vždy príde vhod. Na Favi nájdete nábytok. Veľa nábytku. Veľa sedačiek, veľa stolov, veľa obliečok. Až po veľmi malé doplnky. Na Favi nájdete veľa všetkého. To je Favi.sk, vyhľadávač nábytku. Naozaj veľa nábytku. Teraflu poskytuje účinnú úľavu od 8 príznakov prechladnutia a chrípky a je pripravené účinkovať už za 10 minút. Teraflu. Zdravie si žiada starostlivosť a čas. Na kašeľ je tu sirup Teratus Pro Natural. Bojuje s kašľom 100% silou prírody. Milujem, ako sa usmievaš, keď si nervózna. Milujem, keď si spievaš a vymýšľaš si vlastné slová. Milujem, ako vždy vidíš v ľuďoch to najlepšie. A milujem, keď viem, čo je tvoja jedinečná chvíľka. Láska? Neodolateľne jemná pralinka Lindor. Lindor. Darujte jedinečnú chvíľku na Valentína. V Lidli každý deň nízke ceny. Preto už teraz bravčová panenka iba 7,99 za kilogram. Thermix Maxi len 37 centov za 130 gramov. Kofola Original iba 79 centov za 1,5 litra. A od piatka zrelé avokádo len 99 centov za kus s Lidl Plus aplikáciou. V Lidli sme dlhodobo zlacnili ďalšie vaše obľúbené produkty, ktoré sú teraz ešte dostupnejšie. Dlhodobo lacnejšie produkty a každý deň nízke ceny nájdete v Lidli. Lidl, správna voľba. Môj výhľad. Môj prehľad. Môj nadhľad. Môj hrad. Môj život. Moja vec. Môj domov.
Majte bývanie, aké ste si vysnívali. Začnite sporiť už teraz. PSS, prvá stavebná sporiteľňa. Váš expert na financovanie bývania. Nazdar. Čo to je? Losos. Sám som ho chytil. Kecáš. Stávka. Vidíš, a zajtra chytím trebárs makrel. Chyťte si svoju rybu každý deň. Rybie nátierky od Hamé. Vyštartujte k vášmu predajcovi Škoda poskladové modely 3, 4. Vyberte si z modelov Fabia, Scala, Octavia, Karoq či Kamik dostupných ihneď s cenovým bonusom až do 1900 eur a so zimnými kompletmi zadarmo. Pre podnikateľov máme aj extra cenové zvýhodnenie už od jedného vozidla. Limitovaná ponuka platí len do konca februára. Vyberte sa k vášmu predajcovi Škoda 3, 4. Škoda. Investujte do rastu svojich detí. Začnite s pravidelným investovaním do fondov už dnes a pripravte sa na financovanie ich plánov v budúcnosti. Teraz aj so zriadením online a bonusom. ČSOB pre vás osobne. Jakobs. Nájdi svoje wunderbar. Tento program a úľavu od bolesti v krku vám prináša Neoangin pre dospelých a Junior Angin pre deti. Vychutnaj si program s proteínovou novinkou Treska Cottage exkluzív od Pretoriba Žilina. Žilinská je mňam. Marlenka. Medové guličky od Marlenky.